Lukostrelecký klub, Horné húštie 3D a poľovnícke združenie Tura Luka zorganizovali v areáli Strelnice v Padelkoch druhé kolo 3D West Cupu. V prvom kole, ktoré bolo na programe 5. mája v Malinove, súťažilo 157 strelcov. Druhé kolo malo len o niečo menšiu účasť. Presnú mužku si ich sem prišlo zmerať 140. To je taká stredná účasť, čo býva už slovenský pohár, tam býva okolo 200-250 lukostrelcov. Táto súťaž, ktorá je tu aj dnes, je vlastne zastrešená Slovenskou lukostreleckou asociáciou 3D. Tento západoslovenský pohár, alebo 3D West Cup, je vlastne koncipovaný tak, aby nabral aj tých záujemcov, ktorí majú záujem o tento šport a chcú si to vyskúšať. Strieľa sa vlastne na makety zvierat, ktoré sú uložené vo svojom prirodzenom prostredí, v prírode, a strieľa sa vlastne na neznámu vzdialenosť. Každé to zvieratko má nejaké zóny, dá sa povedať, že aj teda podľa akých pravidel sa strieľa, my strieľame podľa Volt Archery, dnešnú súťaž. To znamená, že to zvieratko, keď trafíte niekde, poviem, do hlavy, do zadku, do brucha, tak máte 5 bodov, to sa vlastne zapisuje do takých bodovačiek. Keď trafíte do kill zóny, čo sú vlastne tieto nejaké životné orgány, tak je to za 8 bodov, potom v okolí srdca je to za 10 bodov a úplný stred je za 11 bodov. Vlastne takto sa strieľa celá súťaž, dnes sme pripravili súťaž s 28 terčami, keďže je to po 2 výstrely, takže každý lukostrelec vystrelí 56 krát. Víťaza určí samozrejme ten, kto nastrieľa najviac bodov. Okrem hlavnej disciplíny sa strieľala aj tzv. Ústupovka na vzdialenosť od 35 do 70 metrov. Do rozstrelu sa dostali dvaja najpresnejší súťažiaci, no a víťaz, ktorý na najväčšiu vzdialenosť trafil stred a získal plný počet, teda 11 bodov, si ako cenu odniesol diviaka. Lukostrelba je hlavne technický šport a vyžaduje si najmä veľkú zručnosť, rozvahu a trpezlivosť. Strieľanie z luku je staré tisícky rokov a športová lukostrelba je jednou z olympijských disciplín. Klub Horné húštie ešte dlhú tradíciu nemá. Oficiálne vznikol v roku 2013, no v 3D lukostrelbe sa už stihol zaradiť medzi úspešné kluby. Aj minulý rok na majstrovstvá Slovensko sme boli tým najúspešnejším klubom. Tento šport by som povedal, že je vhodný určite aj pre mladých, aj pre starých. Máme lukostrelcov, ktorí majú 4-5 rokov, najstarší lukostrelec má 75 rokov a nepotrebujete kvázi až na to nejaké také športové nadanie. Skôr je to o tom teda, že stretnete sa s priateľmi, chodia sem celé rodiny. Samozrejme sú medzi nami strelci, ktorí už strieľajú vrcholovo, proste chodívame na majstrovstvá Európy, na majstrovstvá sveta, takže sú to aj takí, ktorí to majú ako hobby, a sú to takí, ktorí to majú aj ako šport.